najsuchšie právnické, pretože nie som politik a ak niekto robí z kauzy zneužívania dievčat politiku, tak je to predovšetkým čistý deň. Je smutné, že sa nezastavia takmer pred ničím, ani pred tým, že budú na tlačovky nosiť svojich súčasných alebo bývalých klientov. Okolo čistého dňa je veľa podozrení, jedno pomerne závažné a nové zverejním aj dnes. Ja som bol včera ráno oslovený, aby som zastupoval v podávaní trestného oznámenia dve mladé dievčatá, jednu súčasnú, jednu bývalú klientku čistého dňa. Boli sme na generálnej prokuratúre, kde bolo spísané trestné oznámenie a ja vám časť trestného oznámenia, ktoré spísala Simona, dám k dispozícii. Z toho trestného oznámenia vyplýva, že bola výrazne ovplyvňovaná a manipulovaná pánom Tománkom a pani Tománkovou pri svojich výpovediach v posledných dňoch. Musím povedať ako advokát, že mne je dosť ukradnutá aj pani Tománková, pán Tománek, ale aj pán Boris Kolár alebo pán Erik Tomáš. Mne je to v princípe jedno. Tu by nemalo ísť o žiadneho politika alebo predstaviteľa nejakej organizácie, ale o dievčatá alebo chlapcov, kde je podozrenie, že sú zneužívaní. Je veľmi zaujímavé, že pán Tománek a pani Tománková tvrdia, že dievčatá boli včera pod vplyvom drog a nemuseli hovoriť pravdu. V tom trestnom oznámení je uvedené, že práve naopak, minulý týždeň mohla byť Simona pod vplyvom drog, dokonca jej pán Tománek mal drogy ponúkať a organizovali jej mediálne stretnutia s redakciou Plus jeden deň, kde neboli jej odpovede, ale kolektívne odpovede a tiež s ďalšími redakciami, kde boli prítomní na telefonických rozhovoroch vždy manželia Tománkovci. Považujem za pomerne zvrhlé, ak dievčatá, ktoré sú najzraniteľnejšie, pretože sú drogovo závislé a majú pestrú minulosť, ak sa oni stanú rukojemníkom politického boja, len preto, aby čistý deň mohol fungovať a mohol poberať 100 000-ové príjmy zo štátneho rozpočtu. A teraz poviem tú novú vec. Keďže vedenie čistého dňa sme dostali pred ničím, ani dnešný deň na našej tlačovke, tak dnes, v dnešných hodinách, pred pár hodinami, mi boli doručené lekárske správy riaditeľa zariadenia. Ja ich nezverejním. Sú zarážajúce, sú šokujúce. Ak človek s týmito nálezmi vykonáva funkciu riaditeľa zariadenia. Podávam trestné oznámenie pre trestný čin subvenčného podvodu, pretože je zjavné, že človek s takouto vážnou diagnózou nikdy nemohol legálne byť na čele zariadenia, kde sa majú liečiť drogovo závislé deti. Ja som tie nálezy konzultoval s odborníkmi v tej oblasti, ktorej sa týka, boli zhrození a boli šokovaní. Tieto lekárske správy aj nezverejním, lebo každý z nás musí mať nejaký limit. Aj pán Tománek má právo na ochranu svojho súkromia. Ale priložím ich ako prílohy trestného oznámenia, ktoré v najbližších dňoch pre subvenčnú podporu podám. A myslím si, že tam je niekde koreň problém. Je evidentné, že osoby, ktoré žiadali o štátne prostriedky, sú podozrivé, že spáchali subvenčný podvod. Takúto mimoriadne kľúčovú okolnosť zamlčali. Šokujúcu okolnosť. A zrejme aj ľudia, ktorým dávali. Ako je možné, že nejaké malé zariadenie, čistý deň, napriek tomu, že akreditačná odborná komisia navrhne odňať akreditáciu, tak minister im potvrdí. Ako je možné, že sa okolo tohto zariadenia motajú ľudia, ako je kriminálne závadová osoba, Marian K., bývalý spravodajský dôstojník, Peter T. Tu nám musí to niečo viac. Tu nám musí sa veľmi vážne podozrenie z ekonomických trestných činov, ktorých rukojemníkmi sa stávajú bezbranné dievčatá, o ktorých si môžeme myslieť čokoľvek, ale potrebujú našu pomoc od spoločnosti a liečenie a podporu. A nie zneužívanie na prízemné, idiotské politické hry. Ak niekto moc tlačí na pílu, tak sa slušní ľudia ozvú. Ja som ich dnes dostal doručené. Svoj zdroj vám nepoviem samozrejme. Ja
som si vždy svoje zdroje chránil, ale dobre viete, či to bolo v kauze Bakiho Sadikyho, alebo dopravné prístup pána Bašternáka, informácie, ktoré som ja dostal, boli vierohodné a autentické. Možno včera ste to už povedali, ale predsa len sa na to opýtam, ako vôbec ste sa vy dostali k týmto niečom? Skoro ráno včera som mal telefonát od jedného známeho, ktorý ma požiadal, či by som sa s nimi mohol stretnúť, lebo chcú podať trestné oznámenie. Urobil som to. Ja chcem ešte povedať druhú vec, že trestné oznámenie vo veci Tamary sa z časti týkalo jej vlastnej mamy. My sme preto na generálnej prokuratúre s pani prokurátorkou diskutovali chvíľku predtým, že ako to vyriešiť, keďže je maloletá. Dohodli sme sa, že keďže sa to trestné oznámenie týka aj jej vlastnej mamy, tak samozrejme, že aj maloletí trestné oznámenie môžu podávať. Viem, že už denník Plus jeden deň obvoláva všetkých advokátov, či je to možné zastupovať maloletého. 5 už odmietli, tak nejakého 10. možno nájdu, ktorý niečo povie. To už nebudem komentovať, to už sa mi zdá byť. Matky dcer tvrdili dnes ráno, že nebolo fér, že v podstate ste ich robili médiám, jednak, že museli povedať, že neboli čisté. Ja som ani médiám nevolal, ja som mal s nimi stretnutie o 10. hodine a teraz prišla generálna prokuratúra. Asi vy najlepšie viete, kto volal médiám, teda ja určite nie. Dnes tejto téme sa budeme venovať aj v relácii téma dňa. Ste ochotní možno tam prísť s pani Tománkovou diskutovať na živo? Ja som advokát a chránim svoje klientky. Ja nebudem robiť z ničoho mediálnu show. A po druhé, ak sa na to pýtate, tak považujem, nerad to hovorím, ale vášho kolegu, ktorý moderuje reláciu a myslím si, že všetci vedia, akým spôsobom je zaujat. Čiže to vám hovorím veľmi otvorene. Zaujatý asi nie, keď dávam ja. Odporúčam vám pozrieť si poslednú reláciu, do ktorej som k nemu prišiel, ktorá sa týkala mojich príjmov z advokácie pred 4 rokmi. Myslím, že ste dostali pomerne veľa odoziev na túto reláciu a viete, ako prebieha. Pán Lepšíc, môžem sa spýtať na momentálne to, čo ste povedali. Vy máte, ak som vás správne pochopil, v rukách zdravotnú dokumentáciu týkajúcu sa pána Tománka. Komu ste ju ukazoval? Nikomu. S kým ste to konzultoval? Ako som povedal, s odborníkmi na ranú oblasť. Vo všeobecnosti o akú oblasť ide? Medicínsku oblasť. Vo všeobecnosti Ešte raz, o medicínsku akú? to je vo všeobecnosti. Ak by to boli moje lekárske nálezy, tak určite vznikne stránka www.lipšicovozdravie.sk. O tom som presvedčený. Ale ja na úroveň kriminálne závadových osôb neklesám. Proste aj pán Tománek pri všetkom, čo spôsobil, má nárok na súkromie. Ale poskytnem tie nálezy ako prílohy v trestnom oznámení pre trestný čin súmečného podvodu. Ja hovorím, že sú šokujúce. Keď sa môžem spýtať, z akého titulu vy ste právnik, ich zadržiavate u seba a nerozdal ste ich orgán činu trestnom konaní? Lebo som ich dostal pred chvíľou. Ako som povedal, každá akcia má svoju reakciu. A dnešná tlačovka mala práve túto reakciu. Ja si nezvyknem zbierať na ľudí dokumenty. Mňa to nezaujíma. Ale každá akcia má nejakú reakciu. Na základe toho, čo tam je, by on teda podľa vás nemohol vykonávať tú prácu, ktorú robí? To posúdi orgány činné v trestnom konaní, ale ja som laik. Ja som právnik. A to nie je moja disciplína vedná. Ale čo som zatiaľ stihol veľmi stručne na pár minút skonzultovať, tak to je proste do neba volajúca nehoráznosť. Že človek s takýmto nálezom môže vykonávať, alebo teda vedie zariadenie, kde sa liečia drogovo závislé deti. To je proste nehoráznosť. Chcem sa ešte opýtať, dneska na tej tlačovke hovorili aj tie matky, aj predstaviteľa čistého dňa, že tie dve dievčence, že boli mladé byť kúpené, mohli za to dostať či už peniaze alebo nejaké iné výhody. Kde sa vyjadriť k tomuto? Ja som si všimol vyjadrenie pani Tománkovej pred nejakými dňami, keď sa jej pýtali, kvôli čomu sa stretla s pánom Kočnerom. Ona povedala, že pozrela jeho tlačovku a sa jej zdalo, že vie ako na to. Niečo v tomto zmysle. To bola zrejme tá tlačovka, kde pán Kočner ponúkal 10 000 za kompromitujúce informácie k pánovi Kolárovi a 100 000 za informácie k ľuďom. Čiže každý súdi podľa seba asi. Zrejme to ju inšpirovalo. Predpokladá pani Tománková. A čo sa týka ich aktuálneho stavu tých dievčat, lebo tiež tam jedna z tých hlavných náražok bola, že boli svetované, poviem to úplne priamo, ako to zaznávaš tam. Tomu som sa už trochu vyjadril. Je zaujímavé, že keď pred niekoľkými dňami organizovali Simone mediálne rozhovory, pri ktorých boli prítomní, tak vtedy nebola svetovaná.
vtedy bola dôveryhodná a hovorila pravdu. Teraz, keď hovorí niečo iné, tak teraz dôveryhodná nie je. To mi príde aj vo vzťahu k nej ako bývalej klientke, ako veľmi smutné, že neváhajú svojich bývalých klientov akýmkoľvek spôsobom onálepkovať a pošpiniť, len aby si uchovali financie, ktoré financujú čistý deň. Ten subvenčný podvod možno môžete konkretizovať, že tam asi Ak niekto vyláka verejné prostriedky a zamlčí kľúčovú informáciu ohľadne zdravotnej spôsobilosti riaditeľ tohto zariadenia, tak je to subvenčný podvod, podľa môjho presvedčenia. Je veľmi vážne podozrenie, že to je subvenčný podvod. A podľa mňa to celé v zásade asi aj odkrýva, kvôli čomu tak vehementne, akoby nepodstatnú kauzu čistý deň tak vehementne bránil. Preto som povedal, že čo ma na tom najviac hnevá je, že politici to zneužívajú. Simona vypovedala v tom trestnom oznámení, že vlastne oni, Tománkovci, prišli za ňou v utorok večer pred týždňom a zdôvodňovali jej, že aby teda dala súhlas na zverejnenie tej komunikácie tým, že teraz musia podporiť Richtera, lebo že mu hrozí, že bude odvolaný. Naozaj mne ukradnutý aj Richter, aj Kollár. Ale to kvôli politickým hrám budeme v najťažších životných situáciách dievčatá namáčať do toho, to je tá správna vec a to je zariadenie, kde by oni si ich mali chrániť. To je ich definičným cieľom, ich podstatou. Oni robia pravý opak. To je katastrofa. Môžete možno ešte povedať, že to bol ten znak, ktorý vám telefonoval, že dievčatá. Ja si svoje zdroje ešte raz chránim. Ale určite môj telefón asi je odpočúvaný, takže to budete môcť pomerne ľahko zistiť. Keby sme sa mohli vrátiť iba k tomu subvenčnému podvodu, nebudem sa asi baviť o sume, o ktorej by malo byť, ale o tom, že dostalo to zariadenie dotácie, alebo konkrétne, keby ste to mohli viac vysvetliť. Za posledné 4 roky dostal čistý deň podľa informácií v médiách 1 000 000 eur. 1 000 000 eur. S veľkou pravdepodobnosťou neoprávnene. To je podľa tých vašich zistení. Áno. Na základe toho zdravotného stavu konateľa. Áno. Dobre. Ako v tom súvisí pán Richter tým, že ponechal to zariadenie v akreditačnom? No, ja sa len skôr pýtam, že keď Simona bola požiadaná, aby dala súhlas so zverejnením komunikácie s pánom Kollárom, z dôvodu, že aby sme pomohli Richterovi, lebo je v ťažkej situácii, čo to má vlastne znamenať? Viete, ja môžem ísť trošku aj ďalej. Ja som mal informáciu už dávnejšie, keď sa robila kontrola v čistom dni, keď robil UPSVAR, ešte predtým, ako kauza prepukla, že museli 17 strán zo správy UPSVARu vypustiť na pokyn nadriadenia. Čiže kvôli čomu sa tu nakryje v princípe akoby nepodstatná organizácia? Kvôli čomu? Ja nechcem ďalej špekulovať, ale nechám ten záver urobiť každému vášmu divákovi alebo poslucháčovi, lebo v tomto budem sa snažiť vyjadrovať suchoprávnicky. Vy ako advokát aj maloletej, teda neplnoletej Tamary, mala by byť teraz v resocializačnom zariadení, je na úteku, ako vyzerá táto vec? Neviem, kde sa nachádza, pretože odišli spolu so Simonou včera. Jedna informácia možno konkrétna, ja už som bol kontaktovaný príslušným orgánom činným v trestnom konaní, ktorí chcú vypočuť v procesnom postavení svedkým poškodených, obidve dievčatá, takže sa budem snažiť zabezpečiť ich výsluch. Je po klientke vyhlásené pátranie? Mám tú informáciu, neviem. Mám informáciu, že odpovedal aj klientka, aj vy, že nie, takže nie. Neviem, ja tú informáciu nemám, ja som to neodpovedal, neviem. Takže dievčatá odišli nevedno kam. Dievčatá odišli, predpokladám, že do Nitry. Predpokladáte prečo? Pretože odtiaľ prišli. Pán Lepšic, k tomu zdravotnému stavu nechcem, aby ste boli konkrétni, ani nechcete byť vy. Nechcem, lebo proste všetko má svoje limity a ja nebudem proste zverejňovať veci, ktoré sa zverejňovať proste, čo je za čiarou. Kľudne by som to mohol urobiť, ale proste každý má svoj limit a toto je môj limit. Sú tým vašim zistením, tým zdravotným stavom ohrození klienti čistého dňa aktuálne teraz v tomto okamihu? Ja som advokát a venujem sa najmä trestnému ústavnému právu.